Bojíte sa rozprávať v cudzom jazyku? Nemajte strach. Každá chyba vás posúva o krok vpred. Viete, čo najviac brzdí ľudí pri učení cudzieho jazyka? Je to strach rozprávať. Bojíme sa, že spravíme chybu, že sa strápnime. Ale pravda je, že chyby sú súčasť učenia. Každý, kto dnes plynulo rozpráva, robil niekedy chyby a kopec chýb. Aj ja stále robím chyby, ale to mi nebráni rozprávať v cudzích jazykoch. Najdôležitejšie je prekonať ten tlak, akýsi vnútorný strach. Proste rozprávajte, hoci aj so zlou gramatikou, s iným akcentom. Cieľ nie je dokonalosť. Cieľ je vedieť, vyjadriť svoje myšlienky. A to sa naučíte jedine tak, že budete rozprávať. Čím viac, tým lepšie. Takže zahodíme strach, priatelia, a vidíme sa na polygloti.sk. Ahoj! Každé slovo ťa posúva bližšie k cieľu. Uč sa s nami ďalej aj na polygloti.sk.